Čauky, mňauky, zde vás Mišík. Po 2,5 mesiaci skončila veľká cena Kusaby. No a ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať za vašu účasť, za vaše bojové partie, za vaše nasadenie. Viem, že ste si dobre zahrali, že ste sa zabavili, možno ste sa aj niečo nové naučili, ale hlavne som predpokladám, že sa teraz všetci tešíme na spoločné vyhodnotenie. My sme spolu s Jonkým spočítali body a to, ako to dopadlo v jednotlivých turnajoch, si povieme hneď a spolu aj samozrejme so špeciálnymi kategóriami. Turnaj draka, najťažšia kategória, najviac hráčov, boj o moc a na tretie miesto sa prebojoval Greg 24. Gratulujeme. Druhé miesto o trošku lepšie si vybojoval Michal 248 a najväčší alfa samec turnaja a drak drakov Macko 09. Prvé miesto. Srdečná gratulácia. Turnaj Vikingov vôbec ničom nezaostával za turnajom draka. Odohrávali sa tam perfektné partie, perfektné boje. No a na treťom mieste, alebo tretie miesto si vybojoval Max V. Srdečná gratulácia. Druhé miesto, tesne nad ním, Vojta Fuka 10, no a kráľom Vikingov gratulujeme, sa stáva Aleš Chytra. Turnaj jazdca, nádherná kavaléria, neskutočné zápasy a na tretie miesto sa preskákal Dominik Kep. Srdečná gratulácia. Druhé miesto Lekram 27 a prvé miesto najlepší jazdec Peter Kolman 2. Gratulujeme. Turnaj pešiakov prebiehali veľmi, veľmi zaujímavé zápasy a zaujímavé partie a som veľmi rád, že práve takáto kategória bola zaradená do celej veľkej ceny Kusaby. No a v konečnom vyhodnotení na treťom mieste získal najviac bodov Zlatý Sonic. Gratulácia. Na druhom mieste skončil Maťko 2012. Taktiež gratulácia. No a prvé miesto posielame veľkú gratuláciu Tiborovi Chytrovi. A jedna z extra kategórií, ktorú budeme vyhlasovať, je aj skokan turnaja a je to hráč, ktorý začal v jednom turnaji a preskočil teda do druhého a nie je ním nik iný ako Samko Gerek, ktorý prišiel na koniečakovnice ako pešiak a premenil sa na krásneho jazdca a v oboch kategóriách získal veľa bodov a chceli by sme ti dať takéto ocenenie a dúfame, že ti táto knižka pomôže zlepšiť sa, že ti pomôže lepšie zvládnuť koncovky. Ďalšou kategóriou, ktorú sme sa rozhodli vyhodnotiť, je prekvapenie turnaja. V tejto kategórii sme sa rozhodli udeliť až dve ceny, pričom prvá putuje hráčovi, ktorý sa pravidelne umiestňoval na prvých troch miestach v turnaji pešiaka a nie je nik iný ako Filip Hudeček. Filip, ja ti srdečne gratulujem tejto cene. Získavaš knižku Monster Planning Your Middle Game, teda aby sa ti dobre plánovala tvoja stredná hra a verím, že v ďalšej veľkej cene Kusaby budeš minimálne v turnaji jazdca, ak nie v turnaji Vikingov. Druhým prekvapením celej veľkej ceny Kusaby bola hráčka z turnaja Vikingov a bola to teda Lucka Tomčániová. A my by sme ti radi darovali takúto krásnu knižku Most Instructive Endgames of 2016 a dúfame, že ti táto knižka pomôže zlepšiť sa v koncovkách a dúfame, že ťa budúci rok uvidíme aj v turnaji Vikingov a teda aj v turnaji Draka. Jedno z neohlásených cien, ktorú sme sa rozhodli takisto udeliť, bol najväčší alebo človek, ktorý najviac sa zapájal do diskusií na YouTube kanáli, keď sme vysielali livestreamy a pozbudzoval všetkých turnají, sám inak aj turnaj hral. A týmto by som ťa chcel pozdraviť pokokejme a aspoň takú malú cenu pre najvernejšieho fanúšika YouTube-ových prenosov ti posielame zo šachového obchodu Šachový diar 2021, ktorý síce už je polka roka, ale v ňom nájdeš na každý týždeň množstvo diagramov, ktoré môžeš riešiť a tak sa zlepšovať. Ako organizátor turnaja gratulujem všetkým oceneným a taktiež ďakujem všetkým zúčastneným a dúfam, že sa čoskoro spolu stretneme na nejakom krásnom šachovom podujatí a taktiež by bolo veľmi dobré, aby sme spomenuli našich sponzorov, ktorí nám pomohli túto veľkú cenu Kusaby zorganizovať. Radi by sme poďakovali mestskej časti Karlova Ves, kde inak natáčame aj toto
video, takže to má peknú spojitosť takisto šachovému klubu Dobrá stavba, Bratislavskej šachovej akadémii. Takisto chcem veľmi pekne poďakovať Jonkymu, ktorý sa o celý turnaj staral a vymyslel ho. Chcel by som poďakovať našim streamerom, s ktorými sme obili jednotlivé livestreamy, špeciálne Šachuj.cz, Jožko Valenčík, pozdravujem ťa, takisto Laco Šipeky a Šachový klub Dubravan. Veľká vďaka, že ste sa pripojili, že ste sa zapojili, že aj vaši možno zverenci boli na tomto podujatí. No a ja už sa iba teda teším, že sa takisto ako Jonky povedal predo mňou, stretneme na nejakom peknom šachovom alebo aj nešachovom podujatí. Čauky mňa odpíšte aj vás vyšiť.